prajeme nám mladom manželov, prajeme im veľa šťastia a zdravia do nového života. A zdravie. A do roka potomka.
navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, pochádza z Boha a pozná Boha. Kto však nemiluje, nepozná Boha, lebo Boh je láska. A v tom sa prejavila láska Božia k nám, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. A táto láska sa nezakladá na tom, že by sme my najprv boli milovali Boha, ale že on si nás zamiloval a poslal svojho syna ako obetu zmierenia za naše hriechy. Milovanie, keď si nás Boh takto zamiloval, aj my sa máme navzájom milovať. Boha nikto nikdy nevidel, ale keď sa milujeme navzájom, Boh je v nás a jeho láska nás dosahuje dokonalosť. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. A práve týmto darom slobodou sa Bohu
Na prvý pohľad je doslova milovanie troje, ako keby sme z tohoto bodu prichádzali do jasného slobodu. Ale tu sa nám ponúka otázka, čo nás Boh vyvolil a čo nás zavezuje. Vieme, že nie sme dielom návodu, ale sme stvorení na Boží obraz, máme nesmrteľnú dušu. Ten život nech je akýkoľvek ťažký, je hľadaním tohto Božieho obrazu na nás. Človek v láske vidí zmysel života a zároveň si uvedomuje, že nemá hranice. Máme radi, ale nevieme popísať ako veru. Vieme však, že láska je nielen o pocitoch, ale o trvalej túžbe cítiť zo všetkých síl dobro toho druhého. A tak skutočná láska zaväzuje vernosť, povedanosť, priateľstvo. Ježiš hovorí, že jeho prikázaním je, aby sme sa navzájom milovali, ako on miloval nás. To si uvedomuje veľkú lásku Boha, ten nedokáže povedať inak, že lásku skrze vieru. A Boh nás vyvolil, preto aby sme svoj život prežívali v jeho láske. Láska sa nedá zaslúžiť, láska je darovaná. Tak Boh daroval seba samého a našou odpovedou je viera. Boh nám dáva do srdca, aby sme dokázali druhých milovať. Osobitne vkladá do srdca muža a ženy, aby sa v manželstve obdarovali láskou. Manželstvo uzavreté pred Pánom cirkvi nie je však len spoločenskou udalosťou, ale sviatosťou. Čiže znamená to, že manželia, preto sa zavárajú do manželstva, pozývajú Božieho Syna, aby vstúpil do ich zväzku a posvetil. Takéto manželstvo je sveté a nerozlučiteľné. Manželstvo nie je len rozhodnutie muža a ženy, ale povolaním kráča cestou života vo dvojici za Kristom. Je to teda povolanie viesť toho druhého do večnosti. Manželia sú tak k sebe navzájom cestou Božej lásky. Boh miluje manžela cez jeho manželku a